Tak môžeme aspoň zdravá z Mária, v mene Otca i Syna, i Ducha Svätého. Zdravá z Mária. Života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosť za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu. I Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pán s vami. I s Duchom Tvojim. Vláze vašich drahých žehná všemovci, Boh Otce, Syn, Duch Svätý. Amen. Zostaneme v mene Božom. Tak, ako vidíte, ja už patrím do tej staršej generácie, tak chvíľu budem mať 60-ku. My, starší, kde sa už aj ja rátam, sme poznačení komunizmom. To si tu mladí, liberalizmom. Ja to vždy tak hovorím, za komunizmu v úvodzovkách všetko zakazovali, ale to dobre, preto krachli. Za liberalizmu všetko dovolujú a dovolujú aj to zle, preto krachujú tiež. Za komunizmu tma, za liberalizmu hla. Zasvietiš s čím? S čelovkou. Jaká čelovka? Pôjdu som dlho na koni po tme vždy. A moje dievčatá báby mi kúpili baterku. Čelovku. Pani farár, tu máš čelovku. Nechcem. Prečo? Videli ste už Vinetu a s čelovkou. A keď odišli takde preč, neboli tam baby, ja som si zobral čelovku. Ty človeče, ja sa bez čelovky nepohnem, proste. Víš, aká to je Amerika? Kde sa kúkneš, vidíš? Kde to je paráda vecička. Tak normálne, kde sa odkočíš, všade vidíš. No a teraz si predstavte, tá čelovka, to je svetlo evanjelia. Prečo byť veriaci? Preto, aby si dobre videl. Bez čelovky vidíš, a nejaký darebák tulák tam leží. Kúkaj, tu je jaká to žena, kúkne to skazená. Zasvieti svetlo evanjelia a zbadaš, to je ubohá prostitútka. Sestra, ktorá sa šmykla. Narkoman, alkoholik, treba mu pomôcť. Vidíš? Svetlo evanjelia vidíš na brata, sestru. Bez svetla hľadek nevidíš. Ježiš má takú čelovku, že stále by zasvetil až do Polska. A my podľa toho, jak žijeme podľa evanjelia, jak sa snažíme, tak podľa toho tak dobre vidíme. Hej? Povedz, tak čo mám robiť? Mám fakt, neviem, čo mám robiť. Ježiš ti povedal jedno slovo. Efeta, otvor sa. Keď počúvaš, čo máš počúvať, budeš vedieť, čo máš povedať a budeš vedieť, čo máš robiť. Keď nepočúvaš, čo máš počúvať, ale samé pletky a samé senzácie, nepočúvaš, čo máš počúvať, potom nevieš, čo máš povedať a potom nevieš, čo máš robiť. Prosím. Hovorím takú vec preto, aby som povedal, trošku priblížil sa a pomohol tým mladým ľuďom. Za komunizmu tma, zasvietiš a vidíš. Ale za liberalizmu hmla zasvietiš a nevidíš, človeče. Pomalšie musíš ísť a opatrnejšie. Takto podľa jedno z našich biskupov. Pomalšie a opatrnejšie. Prosím, a tým mladým ľuďom nielen súdiť ich, pomôcť im. Tým mladým, tu, jak sú, hej, mladí, kde ste tak, vidím aj tu, sú, hej, pomôcť im. Nie iba súdiť, ale aj pomôcť. Aby z tých dievčat boli raz statočné matky a z tých chlapcov perfektní otcovia. Nie na cukrovaní, cukru, rozmaznanci. Normálni chlapi, tak, jak sa patrí. A dievčatá, statočné ženy. Však, no a teraz, a som spomenul, že staráme sa nielen o telesne postihnutých, nielen o chlapcov, o dievčatá, ale máme aj matky s deťmi, máme aj tyranné matky. Skutočne niektoré také, že bola priviazaná ku stromu, sa môžu tak mlátiť v lese. Ale máme aj také, ktoré akože sú tyrané, ale naraz zistujeme to, keď nejaké čudné. On teraz taká moda tyrana, žena, tyrané matky. A naraz zistujeme ešte tie kolegyne, čo bývajú spolu s ňou. Ty si bola tyrana? Veď toho muža lutujeme, že ty si musela tyrať, veď nás tu všetkých tyraš. Dievčatá si to vykričia.
A že ti on vylepil? No nečudo, my by sme ti vylepili. Tie dievčatá spolupívajúce kolegyne. Dneska je taký systém. No a teraz robíme s tými tyranimi, no a teraz je tu taká problematika, do ktorej vhúpnem len tak zadudním, s tým vás možno budem trošku nudiť, ale to je dôležité, aby som vám to povedal. Istanbulský dohovor. Čo to je? Istanbulský dohovor, si predstavte, v Istanbule bol podpísaný preto istanbulský, Európska únia urobila nejaký dohovor. Čo to je? No, spomínal som, že keď sme takedy chceli ísť cez vojnu 10, tak sme si dali červený kríž a vyoslali a sme tak išli. Naftu, nádrž sme mali dolu pod autom, nádrže sme mali prigrotované a zo sprejom černým som to zastriekal a vždy, keď sme takde išli, odsvakli s kombinačkami a naliali naftu, bo cez vojnu kto ti dá naftu? Nikto. Tak sme v aute nezli a pod spodkom auta by nám to vojaci nevzali. Nás prehľadávali so samopalmi, skúšali do sírov a všetko pomoc, čo sme nosili, ale nekúpli nás spodok. Tak. No a istanbulský dohovor, hej, to je také dačo, hej, keď jak sanitka, ide sanitka, má červený kríž, má modré svetlo, tak povedzte, poďte nabok, kúfa sám povie farár, hej, to je dobre, púste sanitku. A tam je nalepka, pomoc tyraným ženám. Fajne, v Európskej únii konečne, že to idú robiť. Výborne, poďte nabok. No ale keďže to robím už 26 rokov spým, tak som sa chcel kúknúť tým odborníkom trošku na zuby. Kúknem do tej sanitky, obrazne povedané, a naraz vidím v sanitke granát. Jaký granát? Gender ideológia. Gender ideológia presne v istanbulskom dohovore. Vôbec tam nejde o tyrané ženy, ale to podliacky skryté do krásne charitatívne zabalenej sanitky a tam je granát namierený proti rodinám. To je gender ideológia. To je podlosť nad podlosť. Možno ste videli, zachytili, takto to aj nahral, som to videl aj nahrať aj v televízii Markízy, kde to dávali, juvenilná justícia, možno tak ste počuli, čo to je. To je akože pomoc deťom, mladým, ako právnická pomoc. Viete, čo to je? To je obrovská podlosť, jak súlade so zákonom zobrať heterosexuálnym partnerom dieťa, takto také detsko, dievčatko v tom filme berlo od matky, matka plače, detsko, oca, policajti tak skútajú na zem a berú, kradnú a dávajú do homosexuálnych rodín. Tu máš gender v praxi. Tu máš gender v praxi. Takto zoberú detsko, tak, vytrhnú matke, dvaja homosexuáli nemôžu mať deti. No tak musia nejakým spôsobom to urobiť. Ten spôsob, ja to natvrdo hovorím, tak. Videl som to v českej televízii, videl som v slovenskej televízii. Je to podľa vec. V Norsku, tam to hovorili v tej relácii, milión detí je a z toho ročne 200 tisíc takto deti zoberú. V Norsku sa boja rodičia ísť do roboty, lebo boja sa, že medzi tým zoberú detsko. V Anglicku toho roku prišli ku mne a hovorili, pán farár, hovorím, však vy ste boli v Londýne, keď som tam bol. Áno, ušli sme, všetko sme tam nechali. Hovorím, a čo sa stalo? Naša dcerka spadla, udrela si túto monokel mala a už prišla sociálka, zobrali by nám detsko. Všetko som nechal, len do tašek som zrovala manžela, ušli sme. Ukradli by nám dieťa. Toto je podlosť liberalizmu. Hmla. Hmle sa zdá, že pomáhajú deťom a pritom je to podliacky vymyslené podlosť a beda by mi bolo, keby som ja mlčal. Viem, že sa púšťam teraz so silnejšími do bitky. Ale počúvajte, biele je biele a čierne čierne. Toto ako kňaz som povinný povedať aj za cenu toho, že ma zabijú alebo zavrú. To je juvenilná justícia v praxi. V Norsku nás sa smejú, že sme stredoveká cirkev. Tam tí chudáci, ten norský ľud, otrokárstvo, starovek. Tam nepatria deti rodine, otcovi, matke, tam patria deti štátu. Nemá právo škola vyučovať, nemá právo vyučovať rodič, sú tam preškolení sexuálni pracovníci a presne ti budú przniť to dievčatko štvoročné, budú učiť masturbovať tam. Toto je gender v praxi.
Toto je gender praxi. A ja som nabúkol do toho, a hovorím, tak to teda nie, pánečku, to nie. Tomka Chromika som zavolal, Tomko, počul som, jak si ti tam rozprával, potom hovorím, čo budeme robiť, poďme proti tomu vystúpiť. No, tak sme sa zorganizovali, hej, a prosím, ideme systematicky vystúpiť proti tomu. Prečo? Prečo Kufa? No, Kufa sa stará o týrané ženy. A koho máme oproti sebe? Tých, čo sa skrývajú za nálepku týranej žena. A pozerám, oni na ministerstve práci sociálnych vecí berú platy a sú to z potratárskych organizácií, čo sú za potraty, nemajú ani jedno jediné zariadenie pre týrané ženy. Ani jedno. Hej. Kto sme my a kto my nesme? Poprvé, kto nesme my? Nesme ľudia, ktorí sú proti Európskej únii. Toto ja nevystupujem proti tomu. Veď tak, jak je v Európskej únii, tak nejak podobne to bude v nebi. Tak? No, dokonalejšie, ale tak. Tam bude viacej národov žiť v jednom spoločenstve. Tak tu sa musíme naučiť, aby sme to tam už vedeli. Nesme proti Európskej únii. Tá myšlienka nie je zlá. Keď to tak, ktorý zneužíva, je druhá vec. Druhé. Kufa nebojuje ani proti vláde. Kufa nemá politické ciele, hodnotové. Kde ten Kufa chce posunúť tie masy? Do ľavého politického spektra alebo do pravého? Kde on ich ťahá? Kde ich tlačí? Kufa netlačí ani neťahá. Kufa pozýva nahor. Žiadne do ľava, žiadne do prava. Čestných ľudí tu prítomných z ľavého spektra politického, z pravého spektra. Hoci ktorých ľudí, poďte, zotrime sa gendersu. Kufa pozýva. Tomu. Hodnotové. Istanbulský dohovor, není to ani proti našim bratom a sestram moslimom, však náš spoločný otec Abraham. Izmael, Izrael. Izmael, moslimovia. Izrael, Židia. Naši starší bratia, Židia. Panna Mária bola Židovka, pán Ježiš bol Žid. Tak nie nenávisť. Toto nesme. Keď pán premiér hovorí, že máme byť stred Európskej únii, ja to neviem povedať, či hej, či nie, toto nie je moje, nie som kompetentný na to. Ale viem povedať, ak máme byť stred, tak zdraví. Určite nechorí. S tým by súhlasil, verím, že aj pán premiér. Čiže do politiky nestrkáme sa. My ideme do hodnotových vecí. A teraz kto sme? Odborníci, ktorí majú primerané vzdelanie na sociálnej vysokej škole, máme primerané tituly a máme aj primeranú 26-ročnú prax. Oproti nám sú neodborníci, ani jedno zariadenie nám nemajú pre týrané ženy, ale skrývajú sa pod našu nálepku. A my tú nálepku dneska odlepujeme a hovoríme, tam vôbec nejde o pomoc týraným ženám. Z gréckej mytológie by som to povedal tak. Bojovali Atény a Troja. Troja, Atény, Troja, tam boli silnejší muži, všetko vytrenovaní, svalnatí, mali tam hradby, aj tak prehrali. Jak prehrali? Atenčania prišli v noci, dotlačili tam dreveného koňa. Dutý koň, taký trojský koň, to ste počuli, dotlačili to tam. Vnútri boli skrytí vojaci. A teraz tí Trojania povedali, Atenčania ušli. Dajme si ho trojského koňa, dajme si ho, dnu bude pamiatka po nich. Išli, ale brána neprešli. Vyvesili bránu. Aj tak sa nedalo. Rozbili múry, dali tam toho koňa a jak už oslavovali, v noci vyskočili a premohli Troju. Istanbulský dohovor, to je trojský koň. Trojský koň, ktorý už je pred Slovenskom, kto ho tu nadoviedol? No ten, kto podpísal v 2011, pani ministerka podpísala Istanbulský dohovor bez toho, aby sa poradila s ľuďmi. Bez toho, demokracia, preložné, to je demokracia, vláda ľudu. Demokracia. Čiže malo by o tom byť referendum. Nebolo. Kde bolo o tom rokovanie odborníkov? Prečo nás neprizvali? Máme nejakú skúsenosť. Možno najviac zo Slovenska. Nikto nás nepozval. Žiadne rokovanie, žiaden referendum, obišli demokratický systém, pošli do parlamentu. Parlament neratifikoval. Neratifikoval, to znamená, trojský koň je pred Slovenskom, ale zatiaľ ho parlament nevpustil do Slovenska. Tá brána, to je ústava Slovenskej republiky, ktorá zatiaľ nepúšťa gender ideológiu. Tie hradby, to sú zákony Slovenskej republiky, ktoré zatiaľ bránia. Ale ak parlament ratifikuje,
Búrame bránu a búrame hradby a na druhý deň je gender. Toto hrozí Slovensku. Toto tu. A ja to natvrdo hovorím. Tak je to. Keď som to hovoril v jednom kostole, prišli také ženy, plakali, pán farár, vás zabijú. Je to dosť možné. Je to možné, tak dobre. Hej, aby som zomrel v milosti posvedzujúce, to je rozhodujúce. Poď, viete čo, to má obrovskú výhodu, jakú pán farár? Nepôjdem do čista, rovno tam, to je Amerika. A keď ma zavrú, no tak idem do pionierského tábora. Teraz ja sa musím postarať o väzňov, aby mali čo jesť, čo obec, kde robiť, kde bývať. Tam pasovom ja sa musel postarať. Tak ja teraz už s nimi pracujem, bývam všetko. Nebojím sa ísť do basy. Nebojte sa ani vy. A kufa zmizne, pôjde dopravná nehoda, nafimbovaná. Ak zmiznem celkom, znamená totalita je tu. Ak ma dajú do basy, máte tú totalitu. A kto má odvahu, poďte si ma zahrať. Nech sa páči, nebojím sa, neboj sa ani ty, neboj sa. To najlepšie na ceste len čaká. Do zápasu ísť, ktorý je dopredu vyhratý, to je jak vyhratý. Do plnovačku dajte. Moje nepošplnené srdce nakoniec. No tak. Není povedané, že kúfa zvíťazí, to som nepovedal. Ja som tvrdil, že Panna Mária zvíťazí. A teda robíme tak. Jak som hovoril, Dávid, aj Saul. Ten bojoval proti Filištíncom, ten s mečom, ten s Božím duchom a ten so svetským. Ideme aj my s svetskými zbraňami. Opýtali sme sa biskupov v jednotlivých diecezách, u vás to bude teraz v Nitre a v Trenčine, tu na, bude to, pridajte sa k tomu. Po svätej omši vždycky bude, každý piatok, po svätej omši, každý piatok, pochod od kostola po okresný úrad. Okresný úrad predstavuje štát. A to znamená, budeme sa modliť druženec. Kúfa neukazuje svoje svaly, ale svaly Panny Márie. Panna Mária Fatimská hovorí, ruženec a pokánie. My to pokánie, tak dáme celestene pôst, budeme tebe veci. Ne kúfová hlava, kúfov jazyk, kúfové svaly. Panny Márie svaly. Keď sa takto zasmiel, nevadí. Pius 11. 1571, keď stali pri Lefante pod Gréckom kresťanské vojska do tvaru kríža, malo čo ich bolo. Dookola bola obrovská presila do pol mesiaca, títo Turci. A on sa začal ruženec a vyzval svoj ruženec. Smiali sa, čo ten starec chce? Zastaviť bojovníkov? Zastavil. Neskôr 1611 pri Podviedňu, presne to isté. Ján Sobieský, polský král, 64 tisíc európskych vojakov a 200 tisíc Turkov. Odslúžili svetu omšu, Ján Sobieský král ministroval v tvare kríža pod znamením kríža a s Pannou Máriou vyhrali nad Turkami. Takmer štvornásobná presila a vyhrali. To je Panna Mária. To je Panna Mária. Nebojte sa. Prosím, nebojte sa. Zakernosť toho istambulského dohovoru, čo viete, ťuknite si na internet, nájdete si to tam v počítači, čo to je istambulský dohovor. Prosím pekne, vyzerá to navonok, že je to pomoc ženám. Môžeš, dokonca navonok, to je tak pomne urobené, že môžeš o tom diskutovať. No tak ja ti to preložím do ľudovej reči. Môžeš diskutovať o tom, či ten trojský kon bude mať žltú desku, alebo zelenú, alebo modrú, ale ty nemôžeš o tom diskutovať, čo je vo vnútri pribetonované. A to je ideológia gender. Navonok sa zdajú demokraticky, veď môžeme diskutovať o nepodstatných veciach. A to najpodstatnejšie je tam pribudované, to je ideológia gender. Čo sa dá podľa viedenského dohovoru celého trojského koňa vrátiť naspäť. A kedy ho kto môže vrátiť? Môže ho vrátiť naša vláda. Môže ho vrátiť vtedy, ak my všetci ostatní povieme odvážne, ale my nechceme byť zmluvnou zväzku s istanbulským dohovorom. A to urobíme svetskou zbraňou tak, že podpíšeme petíciu, ktorú máme, rozdávame petície, odvážne podpísať petíciu, že odvážne sa zúčastňovať na tých pochodoch. Dokedy? No kým ma nezavrú, alebo kým nevrátia dohovor medzi tým. No nepovolíme.
musí mať sústavný tlak. Prečo? Oni idú za kerne. Jak za kerne? Poviem vám to. Poviem vám to jak. Nešli cez, jak som povedal, referendum, nie cez parlament. Toho roku v máji, čo malo kto z vás vie, toho roku v máji Európska rada vymyslela takú fintu, že na polnohospodárskom a rybnom hospodárstve urobili radu a gender chceli tam rozhodnúť. Čo to má s týranými ženami? Nič. Ale tam finta taká, že hoci ktorá rada, keď niečo jednohlasne odsúhlasí, je to záväzné pre Európarlament, Európarlament hneď implantuje tie zákony do Slovenska, ráno sme bez genderstvu, a teda večer bez gender a ráno sme s genderstvom. Tak by to povedal rakúsky priateľ kňaz. My sme večer išli spať bez genderu a už na druhý deň gender sme mali v Rakúsku. To je to podľa. Zbadali to tam Poliaci a Maďari. Im za to ďakujeme. Urobili krik, čo to je, jak je to, to tí mali nervy. Na tak teraz, keby to boli všetko zrušili, tak mohli to na inej rade. Tak Poliaci boli prefikáni, aj Maďari povedali, tak niečo im pustíme, maličko bez významy, a pustili niečo. O migrantoch, o pracovných týchto pustili. A ja to už teraz sledujem, som sa zahryzol do toho 3 mesiace hneď na to, šups, 12.9. už to dávali do našich zákonov, implementovali, vidíš? A teraz oni to považujú za veľké víťazstvo. Prečo? Sice neprešiel granát, ale krabica od granátu v vodovkách prešla. Čiže systém funguje. My všetci spíme, Noé budoval korab. Ženili sa, jedli, pili. Lot upozorňoval, Abraham, všetko. Ženili sa, pili, jedli. My teraz, my, Slovensko, my, náš národ, sme, vyberáme si. Alebo budeme Sodoma, Gomora, alebo budeme Ninive. V Ninive vieme, Jonáš povedal, robili pokánie, opravili sa a Boh zmenil svoju vôľu, zmenil svoje rozhodnutie, zachránil Ninive. Ja vás vyzývam, ne ako Jonáš, ale podobne ako on, prosím, robme pokánie. Rúženec, však to. Teraz si pozrite, značia z Pána Ježiša. Muž bol tu a žena bola tu dolu. Za psa, za ťavu mohol vymeniť ženu. Prišiel Ježiš a krásne dvihol ženu. Kde to bolo? Pri Jakubovej studni. Apoštoli hovoria, rozprávať so ženou, nehovor so ženou, tu nám autoritu dá dole. Ježiš rozprával ďalej. Tak keď už rozpráva so ženou, tak nerozprávaj aspoň cudzinkou. Rozprával ďalej. Tak keď už s cudzinkou, tak aspoň prosím ťa, Ježišu, nie so Samaritánkou, to sú nepriateľe, rozprával ďalej. Keď už so Samaritánkou, tak aspoň s nejakou čistou, nie s cudzoložnicou, smilnicou, rozprával ďalej. Proložím do ľudové reči. Každá žena je rovná mužovi, čo do dôstojnosti. Toto zrobil Ježiš. Toto zrobil Ježiš. Dneska chorobný extremistický feminizmus robí toto. Žena, Boh. Žena, ty nesi ani pes, ale nesi ani Boh. Tu je tvoje miesto. Ty rovnocená partnerka mužovi. Toto hlasa kúfa. Keď povedia, kúfa je xenofób. To je taká moda, fób pre všetkých. Neopodstatnený strach. Xenofób, lebo starosti tam tu predošlo a dali dolu. Áno, pomohol som zorganizovať, pretože ublížila domovákom a ústavný súd rozhodol prospech domovákov. Tak sme sa zorganizovali. A keď som ja xenofób, že sa bojím žien, prečo som potom volil druhú ženu starostku? Volili sme ju. Keby som bol proti ženám, tak by nevolil. Muža by som dal. Bola schopná, je schopná, volili sme ju. Blbosť. Pufa je homofób. Homofób, keď si proti LGBTI. Dívaj sa ďalej. Rasista. No, počúvajte ďalej. Musíme povedať, my bieli muži sme dlhé roky utlačali ženy. Áno. Začiat z Pána Ježiša žena nebola v náboženskom spoločenstvo rebríčku. Prišiel Ježiš, vyrovnal to. My muži sme dlhé roky utlačali farebných. Je to tak? Áno. Otrostvo boli černosti a tak ďalej. Prišiel Ježiš a vyrovnáva to, každý mu je milý v každom národe. My, bieli heterosexuálni muži, veľa sme sa vysmievali z inak sexuálne orientovaných. Kým tí sexuálne orientovaní chcú toto, chcú svoju dôstojnosť, kúfa je za nich. Keď chcú toto,
Kufa je proti. To nie, že ja som proti, oni sú proti Kufovi. Čože proti Kufovi? Proti Ježišovi. On hlasa toto. Keď tie feministky chcú toto, Kufa je za nich. Ale keď sú toto, som proti tomu. Čo nie ja proti tomu, oni sú proti Kufovi. A prosím, nie, že proti Kufovi, proti Ježišovi. Však? No a keď chcú tí farební, však? Toto vyrovnať, Kufa je za nich. Ale keď chcú mať väčšie práva ako my, Kufa je proti. Čože ja? Oni proti mne. A čože proti mne? Proti Ježišovi. Kufa len hlasa to, čo hlasa Ježiš. Rovnakú dôstojnosť. Rovnakú dôstojnosť. Možno, že sú to naše poranené ženy, ktoré dneska prešli do opačného feminizmu extrémnemu. Možno poranení farební ľudia, možno ináč sexuálne orientovaní. Kým sú, toto je v poriadku. Sú, máme rovnakú dôstojnosť. Ale ak chcú mať väčšie práva, tak to teda nie. To teda nie. To teda nie. Na toto my odmietame. Toto už nie je s Božím duchom. Toto nie je s Božím duchom. Preto odmietame tú ideológiu gender, odmietame ju, kde extrémne feministické hnutie, extrémne, povedia, Kufa je extrémista, vážne? Extrémista je človek bez lásky. Som ja bez lásky? Tak potom by som bol cvok. Koľko rokov sa starám o týrané ženy? Som ja bez lásky k farebným? Veď som mám všetky druhy farby pleti. Čiernych, červených, žltých a bielých. LGBTI, boli z ministerstva u nás, boli, ja mám širšiu škálu LGBT, jak vy LGBTI. Čo? Kto z vás sa stará o lesby? Ja. Dlhé roky. Mám ich rád. Kto z vás sa stará o gejov? Ja. Dlhé roky. Ja mám širšie, jak vy LGBTI. Ja mám u mňa aj pedofilov, aj nekrofilov, to je na mŕtve ženy, pedofilov na deti. A mám aj zoofilov, na krávy, na kone, na svine. Prišla jedna pani, hovorí, to je naše ovce obťažovať. Prosím. Tolerantný. Povedia, Kufa nie je tolerantný. Povedz celú vetu. Podľa svätého Augustína. Nenávidím hriech a milujem hriešníka. Kufa je netolerantný k hriechu a mimoriadne tolerantný k hriešníkovi. Prosím. Toto celú vetu povedz. Hej, keď robí heterosexuálna prostitútka, hej, prosím, či som ku nej tolerantný, však starám sa o prostitútky. Ale nie je hriechu, neznamená, že ona u nás môže páchať hriech. Keď mám u nás homosexuálov, dvoch som mal takých, čo mi v noci obťažovali chlapov, no tak som šli dolu, tak to teda nie. Nie je hriechu. Im áno, bývajú u mňa, ale je hriechu nie. Tak povedzte celú vetu. Kufa je tolerantný hriešnikom. Či hetero, či homo, je to jedno. A čomu je Kufa netolerantný? Hriechu. Toto sa učíme od Ježiša. Toto presne, keď tú cudzoložnicu prichytili, tak toto Ježiš urobil. Odsúdil hriech, ale zachránil cudzoložnicu. Toto robí Ježiš. A toto máme robiť aj my. Všetkých vás vyzývam a prosím, nebojte sa. Treba tak odvážne, bude to v Trenčíne, bude to v Nitre. Včera to bolo v Prešove, preto som odložil toto, čo som tu včera mal byť a prosím o odpustenie. Je to tak vážna vec, aby tieto deti mali matku, aby mali otca. Ja bojujem za vaše deti, za vaše vnúčata, za vaše neterky, synovcom. Ja za nich bojujem. Padnúť v boji za pánu Mariu, to sa oplatí. To sa oplatí. Nebojte sa. Nebojte sa. Nebojte sa. Prosím, nebojte sa. Nebojte sa. Zobrať sa. Podľa logických takých uzáverov, no, ten zápas by sme mali prehrať. Máme strašných silných proti sebe. No ale my tak veríme pani Marii, že ona keď bude treba zariadiť aj zázrak. Ja jej verím. Bezhranične jej verím. Veríme. Prosím, nebojte sa, zoprime sa všetci voči tomu, zoprime sa, zoprať sa. Dať pozor na dve veci. Máme urobiť, ako keby sme mali po žiletke prejsť z jednej strany na druhú. Čo to je po žiletke? No bude ťa to bolieť. Dávaj pozor, keď pôjdeš trošku naľavo, budeš s babelcom.
Keď pôjdeš napravo, spadneš do priepasti nenávisti. Ani nenávisť to nesmie byť, ani zbabelectvo. Ty musíš prejsť stade sem a to ťa bude boleť. No, toto ideme urobiť my. Keď som bol v Afrike, v štyroch štátoch som bol a v Sudáne bolo také, mi rozprával ten kamarát, že som sa narehol tam. Tam je Sudán severný a južný. Nie je tam problém, že moslimovia proti kresťanom. Dlhosť, rozoštvali. Prečo? Nafta. No tak im oni dobre podelia, podľa farby pleti, podľa národnosti, podľa náboženstva, posekám, politická príslušnosť, posekám a ovládnem. To je taktika diabla. Duch Svätý zjednocuje, diabol rozdeľuje. Posekám a ovládnem. No, bolo tam taká, tak kamarát, jak mi rozprával, som sa strašne smial. Hovorí, vieš, museli sme z lietadlom prejsť, prečo? Všetko zaminované. Všetko zaminované, museli sme z lietadlom ísť ponad tie miny. No a ten pilot náš mal také lietadlo praškovacie, také pre 20 ľudí tam, 25 dali aj s biskupovmi, 26 s kuframi, a preťažené lietadlo. On hľadal tie pohonné hmoty, do toho nabral to, čo posáňal. My jak sme leteli, hovorí, to ešte aj biskup sa modlil. Tak išlo lietadlo. Tak išlo hore dole. Stalo sa, že spadne. Všetko tak sa modlilo, všetko sa modlilo hrúcne. Urobili ešte toto, jedno nemohli na letisko pristať, jedno prisadli. A ten pilot hovorí, jaj Bohu, vďaka, nemám ani kvapku v benzíne. Dnešné evanjelium, všade, kde sa čítalo o tých múdrych pánach a tých hlúpych pánach, svietili, ale neposvietili. Prečo? Nezávisí oleja, nezávisí palivo. Predstavte si, že by toho pilota, ktorý sa snažil, hej, posáňať ten benzín a zohnal, predstavte si, že by ho druhý pilot popýtal, daj mi polovicu. On by mu dal. Obidvaja sú mŕtvi. A nielen oni, aj všetkých, ktorí ho nemali na zodpovednosti. Nám sa zdali tie pány také tvrdé, nie? Prečo ich nedali? Čo tým chcel Ježiš povedať? Že sú veci, kde bereš ty osobnú zodpovednosť. A čo to je? S tým sa s nikým nedeliš. Čo to je? Starostlivosť o tvoju spasu. Ty sa máš o to snažiť, aby si dojala palivo do tej lampy, aby ten plamen odsvietil. Ty, aby to lietadlo preletelo, ty otec, ty matka, kde máš svoje deti a chceš ich zachrániť a ideš ponad tie miny, nemôžeš sadnúť dolu, nemôžeš sa s tým deliť, to je iba na tvojej zodpovednosti. Ale môžeš natankovať, aby si sa vzrietol, aby si sa poznášal. Čo sú tie miny? Tie miny, to je nenávisť voči feministkám, nenávisť voči farebným, nenávisť voči LGBTI, mocikom. Ak je tam nenávisť, v ktorom je to minové polie, zahyneš. Nemôže to byť. Musíme dohrievať tie nové všetci, aby sme boli vyššie nad tým, hore. Aby každý z nás zachránil tých, ktorí má na zodpovednosti. My, kňazi, máme vás na starosti. My máme sa snažiť dolievať to palivo tak, aby sme vás nedali do zbabelosti, ale ani by vás nedali do nenávisti. Poďme, bijeme ich, zabijeme ich. Nie. Nie. To by bolo krivé obvinenie. Náš meč sa volá láska. Ak ti láska vypadne, meč z ruky, sladosti, môže sa stať, v nepozornosti môže sa stať, ale nesmieš ho zahodiť. Ináč je nesi vojak, ale dezerter. Všetci pobirmovaní sme vojaci Kristovej cirkvi. Chytiť meč a bojovať za veci Božie. Máme svetskými zbraniami, aj tými duchovnými. Svetské zbranie je ten pochod, a je to ten podpis, a to duchovné zbranie, ruženec, a je tam, prosím, post. Všetky vás postí, ktorí sa dokážete postiť. Ja som sa veľa postieval, alebo tak, ale nikdy nie tak úplne, že nič. Ja som si to odskúšal, človeče, to nie je sranda. Tu tak, ktorý ľudia normálne, oni to už dlhé roky. Ale ty to furt robíš? Hej, furt piatok, hej. Nie je to jednoduché, skúste si to. Ja som to odskúšal. Hej, a chcem to robiť, neodskúšal a hovorím nie preto, aby som sa chvastal, ako otec vám poviem, no nerobil som to tak,
dôsledne, ak to robia mnohí ľudia. V piatok len vodu sa napíva, tak to ani vodu. Hej, pia vodu, ja idem na vodu, ja musím mať vodu aspoň. Hej, prosím, nie je to jednoduché. Modlitba a pôst, tomu vás vyzývam. Nie nenávisť, ani zbabelosť. Kufa netlačí politickú scénu doľava ani doprava. Nechce ovplyvňovať masy k nenávisti, ale k odváhe. Kufa má cieľ hore, aj tam vás jasmeruje. Ani nedoľava, ani nedoprava. Z ľavého politického spektra, z pravého, všetci sme deti Božie, poďme za to zabojovať. Teraz bude druhého, to bude v Nitre, keď chcete, príďte sa pozrieť do Nitry. Nitre, to začína o 3. Korunka Božieho milosrdenstva na Klokočine, tam to bude. Korunka Božieho milosrdenstva, potom tí rečníci povedia, čo to ten gender je, ja som to hovoril ľudovo, oni to povedia odborne, aké je z toho nebezpečie. Prvá procesia, alebo ten pochod pôjde z Klokočiny k okresnému radu a potom už budeme v bližšom kostole. Otec biskup nám dovolil, čiže tam sa už to bude bližšie, každý piatok. Teraz to bude v sobotu preto, aby tí ľudia, že nie sú v robote, aby mohli a tak ďalej. Čiže to, o tom to je. O tom to je. No. Tak k tomu som vás chcel pozvať. Viem, že vás nechcem veľa trápiť, keď chcete sa spýtajte niečo. Ja mohol by som rozprávať aj do rána, ale to by som vás umoril. To nechcem. Keď chcete, spýtajte sa. To bolo dôležité, čo som vám považoval za potrebné povedať. Lebo to je to podle, to je to diabolské, že za dobrú vec skrýli nebezpečnú politiku gender, ktorá je, dobre počúvajte, je proti Bohu, je proti zdravému rozumu a vede a je proti prírode. Proti Bohu, v knihe Genesis máš napísané, Boh stvoril muža a ženu, stvoril ich. Nelen muža, nelen ženu. Muža a ženu. Že nám to by bolo veriacim stačilo, už vieme ostatné proti Bohu. Ale pre našich bratov neveriacich, tak je to aj proti vede a zdravému rozumu. Odzoberiem môj vlas a tu od kolegynky vlas, odkratíme na 5 cm, nepovieme či vlas, dáme do laboratória, alebo ostrihneme kus nechtu, je nechtu, dáme do laboratória. V každej bunke vlasu nechtu je ona žena a v každej bunke som ja muž. Čiže tvrdí niečo iné blbosť. A oni tvrdia vlastne žena rovná sa muž. Ženy, dievčatá, to najdražšie na žene je ženskosť. To iné, to krajšie, to si ty. To jemnejšie, dôležitejšie pre život, to si ty. To, čo muža priťahuje k tebe, no to je to iné, to krajšie, to jemnejšie, dôležitejšie pre život. Orech, keď vyhodím do luftu, furt spadne zdravý orech na škrupinku. To tvrdšie, to, čo chráni jadro, to je muž. Normálny muž si bude vždycky chrániť tú ženu. Ale ty si to zraniteľnejšie, jemnejšie, stred domácnosti, to si ty, žena. Neodmietni to, lebo potom nevieme, kde je sever. Poďme, sme skončili. To je vaše. Ďakujem. Musel sa povedať, aby si kedy si povedal, že srdcom Vianoc sú Vianoce v srdci. Áno. Spomínam naše medzi prvými Vianocami, keď mama mi volala, Maroško, neprídeš domov? Hovorí, mami, ja som tu doma. A mama sa rozplakala. Mami, jak ja to mám povedať tým ľuďom, že ja idem domov? Oni kde pôjdu? A vieš čo, mami? Príď ti ku mne. A môžem? No super, príď. Moja mama preplakala celé Vianoce. Videla, aké sme mali Vianoce. Taký stromček mali, raz tam jeden domovák. Vystrihol tie farebné papiere, to tam navešal, povedal, farár, môže povedať basmičku? Tak povedz, povedal, fúkaj, fúkaj vetričku, fúkaj meluzina, či čo to tam je. Teraz takto videl, že to máme veľmi chudobné, no tak nám podarovali ponožky, to boli také výradové, čo mali chybu, tie ponožky, tak nám to podarovali a podarovali nám každému penu na holenie. Takú, ale to mydlo. No a teraz si predstavte, každému sme dali balíček, hej, ten barbus, hej, a plus ponožky. A ten, čo mal odrezané nohy, dostal ponožky. A taký 14-ročný, bo ten bol najmladší, že dostal penu na holenie. No tak,
to boli naše Vianoce, hej, že také krásne. Vianoce srdcom Vianocu, Vianoce srdci. A v srdci Vianoce bude žiť a v tvojom srdci bude prebývať Boh. A bude v tvojom srdci Boh prebývať. Toto je. Ja ešte poviem možno, ale to predlžím možno kúsok. Keby som už dlho hovoril, urobte a ja potom prestaneš. Keď som bol chlapec, chodili sme do Košic. Chodili sme do Košic na operu, do divadla. I to bola Amerika. Nepamätám si ani jedno divadlo, ani jednu operu, lebo my sme vždy hrali na Aňačku po divadle. Sme sa rozdelili, žandár zbojník, žandári chytali zbojníkov, to Amerika. A vieš, čo bolo najlepšie? Jazda s rýchlikom. Vieš, čo to bolo z Popradu, keď si šiel krátky tunelík pri Šťavníku a potom pri Margecanoch dva väčšie tunely. Jak sme sa tešili na tunely, dievčatá už dopredu kvičali, ten tunel. Ten pocit radosti, slasti, myslím, tunel, pocit slobody. Ideme do tunela. Pred tunelom nenormálna rozkoš, šťastie a v tuneli sme si vyriadzovali účty alebo bitka telemele. Pred tunelom som mal sveter do večka tak tu. Pod tunelem sa večko posunulo po žalúdok. Veľmi zaujímavé, v tuneli kvík, vresko, prvé slzy a po tuneli oneskorené slzy, plač. Učiteľ tento vedel vždy poukladať. Ty človeče, on autorita, jak behol medzi nás a rovno ku mne, ja taký strapatý pred svetem, nedol som, či nemám vrečko aj zo zadu, ja som tak iba, a rovno ku mne, čo si robil v tuneli? Ja a oni, ty čo si robil? Ale ty čo si robil? Kúkal som z okna, do tmy! Ten to vedel poukladať. Myslíte, že sme sa poučili? Koľko tunelov bolo ešte? Koľko monoklov? Kým sme prišli na to, jak dobre, keď máme nad sebou nejakú rozumnú autoritu. Prednedávno sme vyšli z jedného tunela komunistického. Čo to je tunel? Pokus o útek pred autoritou. To je tunel. To je tunel. Ľudstvo sa tak vohnalo do toho komunistického, aj tunela pred 100 rokmi, čak a nedávno sme z neho vylezli, utečieš pred Božou autoritou. Utečieš pred mojim milosrdenstvom, lebo ja tvoj Boh som láska. A láska rešpektuje slobodu. Dobrá, chod do tunela. Utečieš pred mojim milosrdenstvom. Človeče, ale neutečieš pred mojou spravodlivosťou. Lebo ja tvoj Boh som aj nekonečná múdrosť a sila. Vyšli sme z komunistického tunela a teraz ľudstvo ide na plný plyn do liberálneho tunela. Ďalší útek pred autoritou. V tuneli komunistickom sa zrodila totalita, v liberálnom tuneli sa rodí terorizmus. Čo je to terorizmus? Rozkvitnutý egoizmus. Ja mám samopál a bude podľa mňa a 300 ľudí naraz pôjde. A to je terorizmus. Vidíš? A čo je to, tá živná pôda alebo to prihnojovanie toho terorizmu, svojvoľa. Liberalizmus hmle nerozlišuje medzi svojvoľou a slobodou. A takto magória pletu týchto mladých ľudí. Tak ich pletu, mladých. Čo je svojvoľa a čo je sloboda? Vysvetlím. Idem po Trenčine autom a idem 50 km rýchlosťou. Stojím na červenú, nejdem do jednosmerky. Necítim sa neslobodný, ale rozumný. Ide po mne takto s džípom, on ide stovkou po Trenčine, na červenú nestojí, bol na silný džíp a ide aj do jednosmerky. To je svojvoľa. To je svojvoľa. Sloboda a svojvoľa, jak to rozoznáme? Keď prerazíš rozumné hranice lásky, už si svojvoľa. Kým ich neprerazíš, sloboda. Niekedy sa neshodujú s našimi predpismi, právmi alebo zákonmi slovenskej republiky. Poviem príklad a povedzte mi, čo som urobil. Prišiel ku mne chlapík, jeden z tých mojich chlapcov, nerad požívam slovo bezdomovcov,
a naraz chytil, ale taký záchvat slepé črevo, tak sa chytil iba tak to robil, a kúkam, čo je, tu sa držal vpravo a zohýnal sa, myslím, tá srdce tu není napravo, a čo to tam, slepak, hovorím, heleka, no, asi slepak na ten Milan, počúvaj, daj kartičku občiansky, ideme do nemocnice. Nemám kartičku. Čo? Ani občiansky. Čo? Jožo, no, poď sem, dávaj si kone tvoju kartičku, tvoje občiansky. A ty nehovor svoje meno, keď sa preberú, dobre? A biskup, Marian, ty si ho dal na cudzú kartičku zoperovať? To nič, pán biskup, keď sa vrátil naspäť, zistili sme, že na tú kartičku už dve slepé črevá. Prišiel minister zdravotníctva, prišla riaditeľka okresnej kežmarskej nemocnice, prišli lekári a minister hovorí, nesmete sa s pána farára. Pán farár, poďte sem. Viete čo, kvôli vám sme zmenili zákon? Prosím? To, že ste rebelovali, kopec ľudí ste zachránili, kopec životom. Jak to? No, upravili sme tak zákon, že v akutných prípadoch musí nemocnica zoperovať bezdomovca hocikoho na vlastné náklady. Ale mňa ničo iné zaujíma. A čo, pán minister? Odkiaľ ste mali odvahu porušiť zákon? A vlastne ísť nad rámec zákona. A ja mu hovorím, pán minister, my sme sa učili na cirkevnom práve tzv. Výraz epikia. Čo to je? Kedy zákonodárca vedel pri tvorbe zákona, že nastane taký prípad, udelil by výnimku v zákone. Ja si v rámci epikie kopec vecí poriešim. A ja vždycky trafím, pán minister. Hej, keď sa zasmial, prosím, čo urobil Kúfa? Svoj voľu alebo slobodu? Prosím. Porušil som zákon lásky, rozumnej lásky? Nie. Aj keď sa to neshodovalo so zákonmi Slovenskej republiky. Toto stále kontroluje. Aby si neporušil, neporušila hranice rozumnej lásky. Ten, čo chodí stovkou po Trenčine, otázka času, keď pôjde oproti nemu silnejší džip. Ten sa ľudí do katastrofy. Takto magoria týchto mladých ľudí a detí. Dneska povedal, slobodne si uži. To nie je sloboda, keď ty s džipom ideš stovkom. To je svojvoľa, ktorá vedie do katastrofy. Prehoďme to do duchovnej oblasti. Tak, jak ťa chránia dopravné predpisy v Trenčíne, 50-ka, jednosmerka, červená. Presne to isté prehoďme do duchovnej oblasti. To dodržuje desatoro Božích prikázaní. To není človek neslobodný, ale rozumný. Kto porušuje desatoro, ten koná svoj voľu a ten sa rúti do katastrofy. Boh nám nedal doprávne predpisy, duchovné preto, aby nás obmedzoval a trápil, ale aby nás zachránil a všetkých spasil. Toto vyberali sme sa za hnieva. A týchto mladých ľudí takto ma goria. Ešte si dajú krásnu nalepku. Liberalizmus, libertas, sloboda, podvod. Podvod, hrozný podvod. A tie podvody, tie polopravdy sú ešte horšie než klamstvá. Prečo? Polopravda je taká. Listie je zelené a preto Boh neexistuje. A dokazujú, že listie je zelené. Ty povieš, fakt, zelené listie. A ty nezbadáš, že oni prilepili klamstvo, Boh neexistuje. S takými polopravdami operujú liberalizme. To je podľa pre týchto mladých ľudí. Preto treba ísť opatrne, pomaličky, pomaličky. Myslíš, že pri reklame oni ti chcú dobre, hej, preto reklama. Hej, tebe sú dobre, bo sú sociálne naladení, akurát, chcú ťa dobre okradnúť. Ide, už ho dobieha, už ho chyti. Prerušia, kúpte hrnec, varí sám. Už ho dobieha. A je tam, nedajú 100 eur, bo to by boli 3 cifry, dajú 99 eur. Čiže v podstate 100, ale ty nevidíš 4 cifre, vidíš to taký filtr. A teraz už to len už sa trhá, no ty sa neustrúdem, stop! Kúpte nož, reže sa, maj železo. Kúpiš hrnec, vypeče sa, pripáli, oklamali ma. Kúpiš nos, vyštrbí sa, zás ma oklamali. Toto je liberalizmus v praxi.
Týchto mladých ľudí treba naučiť opatrnosti. Opatrnosti. Tak, keď chcete sa ešte opýtať, mali sme stačiť. Nech sa páči. Nie sú žiadne otázky. Tak vás vyzývam ešte, naozaj, pridajte sa, buď to v Nitre, alebo v Trenčíne, alebo niekde na Slovensku. Chceme to tak zorganizovať a skutočne malo by to byť trvať dlhšie. Mark Twain hovorí, veľmi jednoduché, prestať fajčiť. Ale znova nezačať, to je ťažké. Takisto začať také pochody jednoduché, ale vytrvať to. Prosím, úctivo prosím, tam vidím reholnú sestričku Petku. Poprosím, keby sa strenčíme o tom, že môžem sa u nich zastaviť a kedy ja porozprávať o tom, hej, že by sme... Prosím? Ďakujem. Tak znamená, že tak nejak, že by sme sa dali do toho, zapasíme o tieto deti. Aby každé decko malo otca a matku. Pýtam sa, som sa pýtal na kameru, politici, ruka hore, v parlamente, vo vláde, ukážte sa pred kamerou, ktorý voláte svojho otca, matku, rodič 1, rodič 2? Ruky hore! Nech vieme, koho nemáme voliť. Ruka hore! Nikto? Prečo nutíte naše deti, aby volali rodič 1, rodič 2? Také boli prihlášky, sme rebelovali vzťahy. Rodič 1, rodič 2. Politici, kto z vás by svoju dobrú matku vymenil za hodziakého muža? Alebo otca dobrého za hodziakú ženu? Kto z vás by dovolil, aby mu ukradli matku alebo otca? Je tu takto taký, ruka hore, nikto? Prečo dovolujete, aby keď sa zoberú dvaja muži, aby ukradli matku tomuto dieťaťu? Ono si to nevybralo. Prečo dovolujete, aby ukradli otca? To dieťa si to nevybralo. Každé jedno dieťa má právo na otca a na matku. Muž má byť hlavou a žena srdcom. Nie krkom, srdcom. Srdce. Nekrúti s tou hlavou, kde chce, to potom aj vyzerá v tej domácnosti. Dneska má tak ten feminizmus, je tak nasiaknutý. Prišli ešte, poviem, z Nemecka. Povedali, pán Farag, tá naša suseda v Nemecku, čo? Rúpli jej nervy, zobrala tú zizula to pánku a s tou opätkom tak mlatila muža. Ten muž cúva, čo robíš? Išla až ku múre, chytil jej ruky, ona začala jačať, kričať, prišla polícia. Čo myslíte, koho zobrali? Muža! A deti hovorili, však to mamka do ňoho nepomohla. Tak je nastavené dneska. Žena, ktorá chce dať zavrieť muža, vycestuj s ním do Nemecka. Ja si myslím, že to je taká krásna bodka. Povzbudenie pre mnohých z nás. Takže ťažko sa teraz hľadajú slova o tom všetkom, čo to odznelo. Tak to nejako. Pán Boh zapláť sa všetko duchovné bohatstvo, ktoré ste tu počas dnešného dňa zanechal, pán farár. Pán Boh zapláť za všetko, čo robíte v prospech iných. Na vašej ďalšej púti vám chceme hlavne popriať ešte, aby ste mal dostatok síl pri rozdávaní lásky iným. A nech ste naďalej takým dobrým nástrojom v Božích rukách, pre všetkých, s ktorými sa ešte v živote stretnete. Máme také vďaky a úcty príjemiteľ, taký malý darček. Nevybuchne. Chlieb a víno, že aby sme boli naďalej pri svätých omšiach, tam v Žákovciach, tak s trnianskou farnosťou spojení, spomínate pri obetovaní na nás. Ďakujem. Najkrajšie na žene je ženskosť. Neboj sa ty byť ženou. Aj keď si dvakrát, trikrát slabšia jak muž, aj keď chvíľu plačeš, chvíľu sa smeješ, teraz máme nervy na to, smeje sa, či plače, či obidva naraz. Na to máme nervy, ale to nás priťahuje, bo to je žena. Hej. Neboj sa byť ženou. Hneď po Bohu nejde žiaden pápež ani biskup, tým menej farár. Hneď po Bohu ide žena, Panna Mária. Neboj sa byť ženou. Ešte. Ja som tomto len chcela povedať, že keď si pán Farad tak krásne povedal, že továrňou lásky v rodine je žena.
To bolo na margo tých slov, ktoré ste teraz. Ale keďže ešte budete sláviť narodeniny onedlho, tak naše drahé mami z turnej aj babky sa rozhodli, že vám tiež chcú venovať taký malý darček, tak z lásky, ako to len mami vedia, že vnukovi Markovi a synovi Marianovi osobne, takže naložte s touto obálkou zdravie, ako sa vy rozhodnete. Pre vás. Ďakujeme. Starším tým viac verím silu modlitby, a najmä modlitby matiek. Modlitba matky nebo preráža. Prečo? Nikto nemá takú lásku, jak matka. Kým sa matka modlí, žiaden syn ani muž, nikto to nemá stratené. Kým sa matka modlí? To je bombardér na diabla. To je matka. Ženy, matky, modlite sa a kúpte nám výstok do neba. Kúpte, bude vás to dačo stať. V nebi neolutujete. Syna Ducha Svätého, amen. Slávo Synovi Duchu Svätému, ako by bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky, i na veky vekov, amen. Keď kňaz dvíha ruku, vždycky sa otvára nebo. Otvorené, kňaz není zdroj, kňaz len potrubie. Cez neho prebehne požehnanie do tvojho srdca. Ty ho pošli k tomu, koho miluješ. SMS-ku hneď po anjelu. Šups. Babke do Trenčína, detkovi, ja neviem, kde do Nitry, alebo dcerke do Lírska, synovi do Anglicka, kdekoľvek. Pošli požehnanie. Pošli, ja ho posielam do tvojho srdca. Nech s tebou kráča Boh, nech s ním kráča Boh. Pre našich bratov, sestry, neveriacich, nech s ním kráča láska. Ty, to je super. Láska nech kráča. No to je ono. Dávam požehnanie, otvor svoje srdce a pošli SMS-ku ďalej. Pán s vami. Na príhovor Fatimskej Panny Márie nech vás, aj vašich drahých, žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Spíte v mene Božom. Potom príďte, prosím, na tie pochody. Príďte, zapasíme vaše deti. Pánu Bohu. Prajeme vám šťastný návrat k vašej veľkej rodine a prinesiem naše pozdravie. Snáďte, kým to vidíte. Yeah.